Toto som našiel v hĺbke 320 metrov pod zemou. Čistá klaustrofóbia, nemám tu signál a pritom som len 2 hodiny autom od Žiliny. Poľské mesto Zabrze má fascinujúcu banickú históriu a hoci sa tu dnes už uhlie neťaží, väčšina strojov stále funguje a dokonca mi dovolili ich zapnúť. Kedysi sa ale všetko robilo ručne. Baníci nosili biele košele, pretože boli najlacnejšie a každý z nich mal v bani svojho kanárika. Ak kanárik zomrel, znamenalo to, že sa baníci stretli s jedovatými plynmi a museli okamžite odísť. Takýto kus soli signalizoval, že v bani je príliš vlhko. Prevážam sa vláčikom a vstupujem do najhlbšie položenej reštaurácie v Európe s vlastným remeselným pivom. Každá baňa má svoju štôlňu, ktorá slúži na prepravu uhlia alebo odvodnenie. Štôlňa kráľovnej Luizy je spleť tunelov pod mestom, prevezte sa ňou na člne ako kedysi. Ale pozor na oheň, horiace uhlie je najväčší nepriateľ baníka. Ťažko sa hasí a môže horieť aj viac ako 100 rokov. Cestujte!